Čaute, mnohí mi píšete, že je akutný nedostatok teda rúšok, respirátorov, kde som zohnal ten môj a podobne. A včera v Lidli na nákupoch mi vzýšiel v hlave taký celkom dobrý nápad, ako sa dá svojpomocne doma ochrániť. A je to veľmi jednoduché. Zobral som si tieto, teda keď som mal 8 rokov, otec mi hovoril, tieto žuvačky so sebou. Mne to teda ako žuvačky nepripadalo, je to skôr taký balónik. Tento balónik sa dá veľmi jednoducho použiť, je nepoužiteľný pre ľudí, ktorí nosia okuliare, bohužiaľ, ale budete vidieť horšie a je to pomerne jednoduché použitie. Vyberiete z krabičky, rozbalíte, ja už tu mám jeden nachystaný, odporúčam vymyť jarovou vodou, nakoľko je potretý takým gelom, aby sa to lepšie nasadzalo. Jednoducho si ho dáte takto na ruky. Je to, hovorím, pomerne jednoduchý spôsob, netreba nič zložité vymýšľať. Tak sa to natiahne na hlavu. Pozor, dôležité, aby ste to natiahli iba po nos. Takto, ako to mám teraz. Nadýchnete sa ústami a vydýchnete nosom. Podľa potreby si nafúkate, koľko treba vzduchu, či idete na dlhšie alebo na krátko. Nádych ústami, vydých nosom. Keď mám dostatok vzduchu, jednoducho iba zhora zatlačím dole. Potlačím. Prípade pomôžem. Tak. A ochrana je hotová. Cez tento spôsob ochrany neprenikne žiadna látka. To vám viem garantovať. Máte tu dostatok vzduchu na dýchanie. Záleží teda samozrejme na ako dlho. Môžete ísť do obchodu. Ak idete na dlhšie preč, odporúčam nafúkať si ho viac. Prípadne vziať si so sebou väčšiu sadu týchto ochranných prostriedkov. Tak, želám pekný večer, snad to pôjde. Výhodou je, že sa to dá aj opakovane používať. Tak. Ďakujem za pozornosť. Pekný večer.